Jo, zdražitý máme na game, máme dneska asi tam pro dlhej, nie po druhej. Ja už ani rozprávať neviem od vtedy, jak sú prázdny. Okej, okay. Zdravím všetky, máme na game, máme dneska asi tam pri novom videu po dlhej dobe. Dneska tu máme, myslím, že štvrtú časť Brawl Stars. Prepáčte, že nebolo dlho video, no čo už, stáva sa. Ja by som strašne chcel získať buď B, alebo Max. Ale najlepšie, čo by som chcel získať, Bibina alebo Bino. Tak, môžeme sa vrhnúť do toho, máme si nejaké tie solo shutdowny. Máme tu už 3 malé boxy a jeden big box, ešte 3 boxy, no čo už. Aby som potom mal... OK, a to je Nita. Easy na 2 hity, bro. Tak to mám, akého je silného búla. Let's go. Nejaký Sandu. Ne, nedáš Sandu. Ja nie som ľahký protivník. Ja, ja, Hi. Poďom, mám ťa. To čo bolo, že? OK, Jesse. Tak to je nubačka. Chcel som, že o niečo viac. OK, neni to nubačka. Mortis! Ahoj. Ne, som tady chcel použiť tú abilitku. Nevadí. Máme play again. Celkom sa mi darí. No nie darí, ale že... Ak poznáte... OK, počkať. Dome, kutý. 2500. OK, ten damage sa mi celkom páči. Len by mi tu trebalo tú afokanitu. Ale ne, netreba. Bolo strašne ma malý dosah. Ešte sa pozriem, či tu je nejaký box. Možno. Ó, to som nemal. OK, za 600. Dá sa. On má super power, takže idem radšej preč. To je Frank, bro. Ja zdrhám. Sa nedalo, mňa by tam Nita zabila. OK, ale ten Frank. Aj, myslíš, že ťa nevidím? Nice, poď sem. Nice. Zdraj, zdraj, 103 na zape. Nahyť, nahyť, nahyť som. Ja to risknem. Risky zis, bro. A Petrofej. Čo není moc zle. Keď tak môžeme získavať aj tie star tokeny, by sa mi hodili. Až tu dostanem big box za 4500 trofej a tu už bude mega box. A tu si dáme opening. A možno aj na tom big boxe. Uvidíme. Ináč mohli by sme skúsiť stickom. Ale on je úplne na nič ten tyk. A teraz si hlavne všetkých pokúsim dávať na power či rank 15, lebo mám raz, dva, tri, no dvoch mám na 17, raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 8 na power či, ja si to mýlim s powerami, na rank 15 a teraz si dám bula a potom si dám, dajme tomu, Penny, Poka. To bula, lebo ho máme na 13 už, takže sa mi hodí. OK, oni majú Spike'a, Mortisa a myslím, že Jesse. Ten Mortis nám tu príde a on proste, keď zoberie ten darček, tak sme prehrali. Aha, tak nám... To není Jesse, to je Barley. Mám Barley. Jaké lagy mám, ja to úplne zlou rýchlosťou, dobré lagy.
Než napíšte mi do komentárov, čo ste dostali na Vianoce. Ma to veľmi zaujíma. Budem skôr kempiť. OK, Spike. Si myslí, že... Myslí si veľmi dobré. Povážiš, Mortis, opovážiš. Ne, ja som tam! Takže napíšte mi do komentov, čo ste postali na Vianoce a čo ste chceli. Oh my god. Ne. Dúfam, že ten dáčok. Nice. Lebo to ma to zaujíma. Ja som dostal napríklad veľa veci. Mobil, slúchatka, čiapku Fortnite, nahrávku Fortnite, proste veľa vecí. Ja odchádzam stadiaľ to. OK, bro, OK. Si dovolil na mňa? Poď sem. Čo ja, že ty... Opážiš to? Ne. Bež. Ja bežím. Jarím. Rýchlosť, kdy som? Dobre. Už jedno z nevidel. Garím! Poď, hoď to! Poď, Bibina! Ona to dáva späť! Nice! Takže si na to má! Hoď to! Jože, som taký dobrý ži... On má dve hapka. Hapka má Tadžesina. Dve hapka. Ona ho zabije! A ja som myslel, že ho zabije s tými dvomi hapkami, to by bolo cool. Vyhrali sme. Môžem si to dovoliť povedať. Zabí ma! Let's go! Ináč, urobím asi video, že čo som dostal na Vianoce. Keď tam vynechám niečo možno. Napíšte mi do komentárov hlavne, že či mám otvoriť tieto tu boxy. Na budúcom videu ja sa hlavne teraz pokúsim dať tento big box, aby som ich mal trošku viac ako dva, hej, to je celkom pohoda. Ja mám strašne malú šancu na to. Čiže si no? To mi nedá nové. OK, tak. Je to, no tu. Strašne malú šancu mám, veľmi malú, veľmi maličku. Pozrite si to. Na coiny mám najväčšiu šancu. Super rarey mám všetky, epiku mám jednu, legendárku 0, star power nemôžem mať, lebo nemám ešte ani na 9 nikoho, ale... No, to som nechcel. Nitu mám na 7 a... Fakt mi chýba málo, aby som mal na 8. Už iba 50 pavrov. Ježiš, spôrne solo, ne? Tak. A... Takže napíšte do komentárov, či mám otvoriť na budúcom videu tie boxy. Ale napíšte tam nie, že áno, lebo ja nebudem vedieť, či áno, akože ja neviem. Ale napíšte tam áno, otvor boxy, alebo neviem. Haha, som si všimol tú Penny, tak idem na ňu. Otrav ma, ak to dokážeš. Na 4 ju máš. Penny. Power má 4. Tak. OK. Thank you. To jak vlastne tie mince uberajú za miliard normálne? Aspoň laha. 9 trofej. Poďte. Dať win, lebo... Ak budem druhý, bude mi chýbať 1 trofej. Poď, prvý musím byť. O ten bull. OK, on je silnejší. Ale ja ho trafím. Tak sa to robí. Môj nádherný búl. Takto si to mal urobiť aj predtým s tou Penny. Hej Berto. Ty nuvák. Viete ako zistíte, či má niekto už superpower?
Ako vidíte na mne, ja mám tú zelenú guličku, ako pod sebou. A tam mám také modré čiarky, ktoré sa krútia. Ak človek nemá tie čiarky, tak to znamená, že nemá superpower. Som zistil dnes. Ahoj! Jak sa ma... Tak drhám. No primo, he's here. Bumbac. Majstraja. Mám 7 power cubov. Toto musíme byť prvý. Poď. Ne. Ja potrebujem tu sa super power. Ja som dead. Ja som dead. 605 HP. I'm dead. Darím. To je jedno, že si to tam dal. Ja viem dať žnú trapy. Fortnite hra, ne? To je Ali A, hej, it's me Ali A. Bro. Ok, tretí, to mám myslím, že 6. To mu ver. 3 trofeje. 3 trofeje. 3 obyčajné, maličké trofeje. OK, máme tu box. 2500 damage. OK, ja by som sa moc nepúšal do tej kandiny. Ten box mi daj. Tu čestu mi daj. Ja viem, že v strede sú 3. Aj prosím, nabijeme pekne všetky. Ten bú. No poď na mňa. Som to nedal, ale dobre, myslím, že nula. Dobre, nice. Teraz mi budete písať nubák do komentárov, ale ja vám to vymažem, keď to tam napíšte a povážite. Povážite. Let's go. Tak, ja som bol imunný. Traf to. Thank you. You're a very good teammate. Let's team. Bro, ty si danger normálne. Si nebezpečný, však máš aj meno danger. Prosím, nech tu aspoň jeden box. Aspoň jedna česta. Ďakujem. Som pod steny. Mi to neuberalo chvíľu, bro. Alebo sa mi to iba zdalo? Bro. Áno. Áno, tie lagy. Mi to neuberala tá zóna, kámo, bro. Tu počkám. OK. Lagy! Hey, it's me, Ali A. Toto čo mám za lagy? To čo mám, ešte Wi-Fi-nu. Čo mám z Wi-Fi-nu, bro? To je trofej. Koľko mi chýba? Myslím, že 38. Už iba 104 trofej. Ja by som dal... Ne, duo nejdem. Ja by som dal niečo, s čím by som vyhrával. Myslíte na to, na čo myslím ja? No aj to som nechcel. Môžeme skúsiť poko. To znanič ten poko. Roko poko moko. Daj na mic. No poď sem. No poď ty nubak. No pak ty nubak. Nubak. Všetci, čo teraz pozeráte to video, pridajte si ma vo Fortnite. Môj nick je... Dobre, dúfam, že si to zapamätáte. Veľké iba H. HULKK 7897. Ešte raz. Veľké iba H.
Takže H, U, L, K, K, 7, 8, 9, 7. A že budem dávať s ním viny. Bro. Let's get the party started, bro. Dobre, toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček, koment. Ešte raz, čo ste dostali na Vianoce, stačí to byť jeden darček. Napíšte mi hlavne, či mám otvoriť tieto boxy. Ešte sa pokúsim tento nejak získať. A keď dostanem ten mega box, tak mi musí padnúť stávať niečo, lebo ja neviem. A vidíme sa pri ďalšom videu, no. Bude to o darčekoch. Tak. Ciao.